Rozkol medzi Vatikánom a Izraelom sa prehlbuje. Celý svet sa ponoril do smútku. Pápež František, pontifik periférií, bol pochovaný počas veľkolepého pohrebu, na ktorom sa zúčastnili králi či korunní princovia, no štátnici jedného národa chýbali. Izrael neposlal žiadnych vysoko postavených predstaviteľov, len veľvyslanca. V diplomácii je pritom neprítomnosť odkazom. A tento bol jednoznačný. Jadrom rozkolu je Gaza. František síce odsúdil Hamas, no jeho ostrejšie slová, ktorými upozorňoval na znaky genocídy, boli určené Izraelu. Jeruzalém v tom videl morálnu nerovnováhu. Rím zase videl neprimerané použitie sily. Symbolizmus prilial olej do ohňa. Pripomeňme, ako kardinál Pizzaballa niesol palestínsku kefíju, či ako Izrael vymazal kondolenčný tweet po smrti Františka. Netanjahu odložil oficiálne vyhlásenie o 4 dni. Napätie, ktoré kedysi tlelo, sa teraz prejavilo naplno. Nie je to nič nové. Vatikán uznal Izrael až v roku 1993. Stáročia opatrnosti, plné teológie a politiky, sa nikdy skutočne nevyjasnili. Teraz, keď František odišiel, sú vzťahy, ktoré sa kedysi snažil vyvažovať, naštrbené. Dialóg bude pokračovať, ale s dôverou to bude náročnejšie. Možno si to bude vyžadovať zázrak. Alebo prinajmenšom pápeža, ktorý vie, ako sa pohybovať v zákerných diplomatických vodách Blízkeho východu.